Zavolajte tie boli. Nie, už mi zlúkali. Nie, ďakujem. Sa možno aj troška škoda, že keď ste sa tam spáli do kopy. Tak to je tak to je tie snáhy. A to treba aj tu robiť, kde ho majú ďalej. A povieš, že sú vlastne zim. Thank you.
ľuďom na novú drogu. Ja, to je pani Boska. Vytráže, aby sme ich neprepadávali. Keď nás bude veľa, budeme sa musieť ťahať tam tým smerom ku Slovanu, ako keby. A nie je, že to zatiaľ neviem. Snažíme sa urobiť to, že ideme do konfliktov. Budeme kričať, ale budeme sa prejavať slušne. Sme tu za to, aby toto mesto bolo slušné, otvorené, nenávistné a zatvorené. Preto vás poprosím, naozaj spolupráci s políciou, jednou aj druhou mestskou aj štátnou, s organizátormi, ktorí majú takéto vesty ako ja a Igor, aby sme sa držali pokope. Môžeme robiť hluk, máme transparenty, môžeme vyjadrovať svoj názor, ale prosím, Thank you.
Bitku dostala, kamo, či no. Jebe. Však rozdávaj letaky, nie? Som skoro bitku dostala, more. Fuj. Thank you.
foťák, nie? Ty máš najlepší foťák. Tak toto je Jano nás odfotí. Toto je Jano nás odfotí. Slovensko na prvé mieste, dať ho na základe zhody
na 15 bodov programu, ktoré Slovensko konečne posunie vpred. A nad tým všetkým stojí naše vedenie. My prídeme a zhodneme sa na to, že po 14 rokov, kedy sa striedajú vlády, kresťanskí demokrati s liberálmi, v jednotlivých vládach na Slovensku je potrebné, aby konečne sme prijali zákony, ktoré pozbudia Slovákov prijímať svoje vlastné deti. My sme v stave, že my nepotrebujeme prijímať migrantov, Slováci potrebujú prijímať svoje vlastné deti a chrániť život, chrániť rodinu. Títo ľudia, oni demonstrujú aj proti tomu. A preto budeme veľmi rádi, ak poprvé z tohoto mítingu utvrdíte sa v tom, že koalícia piatich kresťanských a národných strán je najlepšia voľba dnes pre Slovensku. Budeme rádi, ak ukážete, že sme kultúrni ľudia, ktorí sa vyjadrujú, aby ste ukázali počas týchto Hanbal! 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 Sa s nimi dohodli. Poďme na tú stranu, chlapci, poďme! Thank you.
fašisti, fašisti. V prvom rade by som sa chcela poďakovať ľudovej strane naše Slovensko a konkrétne predsedovi Marianovi Kotlebovi, že umožnil zjednotenie týchto kresťanských orientovaných strán, že umožnil, aby sme sa spojili v prospech ľudí pre náš národ. A urobíme všetko preto, aby sme v parlamentných voľbách víťazili, zachovali konzervatívny charakter Slovenska a zamedzili šíreniu liberálnych obnov a politiky, ktorá je našim domovom. Hanba! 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 Tak v prvom rade musíme zmeniť tento systém, ktorý tu roky funguje a umožňuje im to. Je nevyhnutné odpolitizovať políciu, prokuratúru, súdnictvo, aby bolo možné stíhať momentálne nedotknuteľných zločincov. kresťanský, dobrý, poď toto aj stále.
Fašista, chod domov! Chod domov! Chod domov! Chod domov!
krajine. Sa treba na to pasiluje. My sme Slováci a fašistov tu nechceme! Tak palte do piče! Thank you.
vymeniť. Budú peniaze na dôchodcov a budú zdravotní skočiť na školstvo. Asi, ne?